Čo je to tých pár sirvot, ktoré sa zachránia, a tých pár chudobných, ktorým sa hlasa evanjelium? Oproti miliónom, čo sa zatratia a sú opustení ako ovce bez pastiera? Uvažoval som nad ohraničenosťou mojich úbohých síl a maličkosťou mojich schopností. Hľadal som riešenie a našiel som ho v zbožných Ježišových slovách. Proste preto Pána žatvy, aby poslal robotníkov na svoju žatvu. A vtedy sa mi zdalo, že som objavil tajomstvo všetkých dobrých diel pre spásu všetkých duší. Apoštol ustavičnej modlitby za povolania, otec sirôt a chudobných. Hannibal Maria di Francia, svetec modernej doby. Ten, ktorý dokázal žiť evanjelium originálnym spôsobom, tak, že sa stal predchodcom pastorácie povolaní v dnešnej cirkvi. Celý svoj život daroval Bohu a nešťastným ľuďom. Chcel, aby takýto bol aj život jeho duchovných synov a dcér, rogacionistov a dcér Božej horlivosti. Il ragazzo guardava le messi di grano, il suo cuore sognava e guardava lontano. Io ti prego, Signore, non ci sono operai, voglio essere prete, vorrei essere te, l'universo è in attesa, chiama forte Gesù. Il ragazzo guardava i bambini per strada, mendicante di pane per i figli di Dio. Il suo cuore è la casa, un abbraccio d'amore, apre strade di vita, giorno e notte vivrà la passione infinita di donare Gesù. Utrpenie najubohejších, najbiednejších a tých, ktorí nemajú slovo v našej spoločnosti, bolo pre mňa stále najväčšou nespravodlivosťou, ktorú človek kdekedy dokázal zniesť. Narodil som sa v dosť bohatej rodine a možno práve preto skúsenosť s chudobou ma pohoršila až natoľko, že som si začal klasť otázky o svojej existencii. Bola to rozhodná chvíľa Božej prozreteľnosti, ktorú som zažil, keď som ešte nebol kňazom v jednej úzkej a odľahlej uličke v Mesine s istým Františkom Zankom. Sedel tam na zemi so zatvorenými očami, s vystretou rukou a naplno otvorenou dlaňou. Ústa mal zmrštené ako niekto, keď začína plakať vo chvíli, keď prosí o almužnu. Zastavil som sa pri ňom a hneď potom, čo som mu dal nejakú mincu, opýtal som sa ho, kde býva, a vyjadril som mu moju túžbu, že by som ho ešte rád stretol. Nemohol som predvídať, že vernosť tomuto sľubu poznačí celý môj život. Je veľa takých Františkov, ako bol Zancone, ktorých počas týchto rokov duchovné céry a synovia otca Hannibala stretli, ktorých pozbierali zo zaprášených ciest tohto sveta. Rogacionisti a céry Božej horlivosti, dnes prítomní v mnohých krajinách sveta, sú neustále ochotní vypočuť, prijať a poskytnúť pomoc chudobným, no zvlášť mladým, ktorí neprestajne prosia o pomoc. Tak ako otec Hannibal podporovaný Božou prozreteľnosťou, i oni sa neustále sítia slovom Ježišovho evanjelia. Môj život sa začal meniť, keď som ešte ako mladenec začal čoraz viac navštevovať kostoly môjho rodného mesta Messiny, kde som rád ostával v adorácii. Jedného dňa, hoci som vtedy ešte nepoznal dobre evanjelium, som pocítil, že Pán pre mňa má osobitnú úlohu. Videl som potreby ľudí, zvlášť túžbu po Božom slove. Aby sa zachránilo čím viac duší a ohlasovalo tu na zemi kráľovstvo Božie, nejaký prostriedok nie je tak účinný ako väčší počet Božích služobníkov, svätých mužov a sväté ženy.
Najobľúbenejšou modlitbou sa mi preto stala tá, ktorej sa ustavične prosí Boha, aby poslal na zem vyvolených kňazov ako za čia svätého Dominika, svätého Františka, svätého Ignáca, svätého Alfonza a im podobných. Hneď potom som bol veľmi prekvapený, keď v Evanjeliu podľa Matúša a Lukáša som čítal tieto slova. Žatva je veľká, ale robotníkov málo. Proste preto Pána žatvy, aby poslal robotníkov na svoju žatvu. Guidato dalla luce delle parole del Vangelo, Vedený svetlom Evanjelia, Hannibal di Francia, hneď ako získal prvé budovy vo štvrti Avignon, otvára útulky pre opustené dievčatá a chlapcov, ktorých zveruje pod ochranu svätého Antona. Takto sa zrodili antoniánske sirotince, vychováva svojich synov a dcéry a dáva im pravý životný program. Som presvedčený, že záchrana mládeže je najsvätejšie dielo. Preto budeme znašať každú obetu a použijeme všetky naše sily, aby sme vytiahli mládež z blúdenia a z povaľactva, aby sa im dalo patričné vzdelanie, kresťanská výchova, ktorá z nich urobí čestných občanov a jedného dňa, ak ich Boh k tomu povolá, dobrých rodičov rodiny. Veľký misionársky sen otca Hannibala sa šíri ďalej. Z Messiny prichádza jeho dielo do mnohých kútov sveta, do celého Talianska, ale aj do Albánska, Španielska, Poľska, Brazílie, Argentíny, Bolívie, Mexika, Spojených štátov amerických, Austrálie, Filipín, Indie, Ruandy, Kamerunu a dnes aj do Papuji Novej Guinei, Kórey, Vietnamu, Indonézie i na Slovensko. Mnoho chudobných a zvlášť detí a nešťastných chlapcov našlo a nachádza útočište v jeho diele. Oni boli od začiatku jeho najväčšou starosťou. Vytrvalo sa o nich staral po celý svoj život. Keby sa ho niekto opýtal, aký dôvod ho k tomu vedie, odpovedal by týmto mimoriadnym zážitkom. Jedného dňa na ceste domov som stretol skupinku ľudí, ktorí stali v kruhu okolo jedného ubohého chlapca. Bol celý zašpinený, ústa mal plné slín a šaty otrhané. Okolo stojaci ľudia sa mu vysmievali. Zľutoval som sa nad týmto mladíkom, zobral som ho za ruku a doviedol ku mne domov. Umyl som ho, dal som sa mu najesť a uložil som ho do postele. Pocit ľutosti vo mne bol taký silný, že som to cítil ako oheň. Priblížil som sa k nemu tak, aby som ho poboskal. V tej chvíli zmizol z mojich očí ubohý chlapec a videl som v ňom nášho Pána Ježiša Krista. Videl som Ježišovu tvár, ktorá na mňa hľadela skutočným a prenikavým pohľadom. Dojalo ma to a rozsvietilo. Hnacou silou lásky, pomoci a misijných diel otca Hannibala, jeho duchovných synov a dcér, je modlitba za povolania, vyjadrená latinským slovom rogate. Od neho má pomenovanie aj rodina rogacionistov. Túto modlitbu za povolania môžeme nazvať aj univerzálnou modlitbou podstatnou pre život cirkvi. Je nevyhnutné, aby aj dnes, tak ako tomu bolo za prvých čias, cirkev usilovne a zodpovedne vytrvala na modlitbách s Máriou, Ježišovou matkou a s jeho bratmi. Určite za nás orodujú a pripájajú sa k našej naliehavej prosbe za dobré skončenie synodálneho zhromaždenia aj nový blahoslavený Jozef Alamano a Hannibal Mária di Francia, obaja formátori kňazov a apoštoli povolaní. Práve preto ich blahorečenie počas synody je výnimočne významné. Oni sú totiž živým svedectvom zázrakov, ktoré Duch Svätý uskutočňuje na tých, ktorí štedro odpovedajú na Božie volanie. Svojím príkladom pripomínajú všetkým naliehavú prítomnosť prosiť Pána žatvy, aby poslal robotníkov na svoju žatvu. Rogate netreba spájať len s kňazmi, ale treba ho chápať a spojiť so všetkými, ktorých Pán svojou Božou milosťou podnecuje pracovať pre účinné dobro cirkvi ako veľkej žatvy duší. Je to ako na poli, kde sú tí, čo sadia, i tí, čo žnú.
tí, čo slzami polievajú semeno, ktoré vychádza, i tí, čo sa tešia zo zviazaných snopov. Tí, čo oddelia zrno od slamy, tí, čo zrno uložia do sípky, i tí, čo ho rozvážajú. Takto je aj s formáciou duší pre večnú spasu. Sú tam viacerí rôznych stavov a sociálnych vrstiev. Prví, ktorí môžu pomôcť najúčinnejším spôsobom cirkvi a kňazom pri spase duši, sú bez pochyby vládni a politickí činitelia. Oni môžu robiť nesmierne dobro na mystickom poli žatvy plnom ľudských duší. Ďalší dobrí robotníci na mystickej žatve sú dobrí vychovávateľia a vychovávateľky. Tu sa hromadia veľké úroky Ježišovho srdca. Posluchnúť na Ježišov príkaz rogáte, čiže proste Pana žatvy, znamená prosiť od dobrého Boha, praktizujúcich a vierou osvietených učiteľov, učiteľky, vychovávateľov a vychovávateľky, ktorí svetou výučbou rozumu zároveň sveto formujú aj srdce. Prostredníctvom tejto modlitby dobrý Boh obdarúva všetkých rodičov svetlom a milosťou, pretože oni majú v rukách veľkú žatvu budúcich generácií, aby svojim príkladom vedeli napomínať svoje deti, aby ich vedeli uchrániť pred nebezpečenstvami pre ich duše, aby ich vychovávali k svetosti, aby ich dobre vychovávaných predniesli pred Boha, ktorý ich im zveril práve pre tento cieľ. Dobrým robotníkom evanjelia je teda kňaz, zasvetená osoba, otec či matka rodiny, katechéta, učiteľ a všetci tí, čo sa snažia uviesť do praxe učenie Pána Ježiša, aby tak prispeli k premene spoločnosti, v ktorej stále viac prevláda egoizmus a osobné záujmy. Biskupy, kňazi, zasvetené osoby, všetci patria do rodiny rogacionistov, ktorá sa zaviazala žiť a prehlbovať modlitbu za povolania a prejavovať lásku najnúdznejším. Združenie modlitby za povolania, založené otcom Hannibalom, je spoločným domovom rodiny Rogáte. Patriť doň môžu všetci pokrstení, ktorí sa chcú neustále modliť za povolania. Rogacionisti a céry Božej horlivosti svojim účinkovaním ohlasujú dobrú zvesť, že každý život je povolaním a odpoveďou na volanie Pána. A preto skladajú 4. sľub, v ktorom sa zavezujú nielen k ustavičnej modlitbe za povolania, ale ako dobrí evanjelioví robotníci aj k rozširovaniu tohto nového spôsobu myslenia v cirkvi, kdekoľvek sa nachádzajú. V súčasnosti žije charizmu Rogáte mnoho laikov, či už samostatne, alebo v spoločenstvách, do ktorých sú zapojení najmä mladí a rodiny. Vo všetkých kútoch sveta, kde existuje bieda a utrpenie, modlitba a opora otca Hannibala sprítomňuje činnosť tých, ktorí kráčajú v jeho šľapajách. Formačné činnosti veľkej rodiny otca Hannibala sú rôznorodé. Školy, sirotince, misie, medzinárodné hnutie dobrovoľníkov Labor Mundi, animácia mládeže zameraná na povolania prostredníctvom Európskej asociácie ERA, laickí rogacionistickí animátori povolaní, rogacionistické misionárky, veľká skupina bývalých žiakov, rodiny Rok, skupiny Padiv, všetci títo sú ovocím diela otca Hannibala a jeho synov a dcér. Nel nuovo millennio anche noi non abbiamo solo una bella storia da raccontare. Pre nás, ľudí nového tisícročia, toto nie je iba pekný historický príbeh, ale predovšetkým nádherný príklad, ako žiť. Tak ako v časoch otca Hannibala, aj v súčasnosti sú milióny tých, ktorí sú roztratení a opustení ako ovce bez pastiera. Možnosti cirkvi sú aj dnes ohraničené. A predsa, riešenie akéhokoľvek problému sa nachádza práve v týchto Ježišových slovách. Proste preto Pána žatvy, aby poslal robotníkov na svoju žatvu. Toto je tajomstvo každého dobrého diela a spasenia všetkých duší. Hannibal sa narodil v Messine 5. júla 1851 v šľachtickej rodine manželov Di Francia. Čakali na neho už bratček a sestrička. Keď mal Hannibal 2 roky, zomrel mu otec. Už od malička mal štedré srdce a miloval tých najchudobnejších a najopustenejších,
tých, ktorých nikto nechcel prijať. Ako kňaz stretáva na svojej ceste chudobných, ktorí sa stali súčasťou jeho života. Nikto mu nedokázal zabrániť, aby ich hľadal, staral sa o nich a miloval ich. Jeho láska k deťom je nekonečná. Stará sa o ne ako matka a nedopustí, aby im niečo chýbalo, zvlášť neha. Rozhodujúcou osobou, od ktorej prijímal všetku túto silu, bol Pán Ježiš. Pred svetostánkom trávil dlhé hodiny. So svojím najlepším priateľom Ježišom sa otec Hannibal rozprával v modlitbe a prosil ho, aby nikdy nedopustil, že by v cirkvi a v celom svete chýbali dobrí robotníci. To je veľa dobrých chlapcov a dievčat, mužov a žien, čo obetujú svoj život pre druhých, no zvlášť pre chudobných a opustených. 7. októbra 1990 bol otec Hannibal vyhlásený Jánom Pavlom II za blahoslaveného a 16. mája 2004 za svätého. Veríme, že ani teraz nás neprestáva milovať tak ako predtým. Ďakujeme ti, svätý Hannibal, že si naším otcom. Sníval som v extáze plnej lásky o úrodných poliach s mnohými robotníkmi, opásaných žiarivou štolou, smelých a nadšených Božou horlivosťou, ako zbierali do sípok žltnúce klasy tisícky duší a navádzali k nebu neisté kroky blúdiacich. Osamelý vrabec na streche nariekal, i holubica vo svojom hniezde hrkutala, čakajúc milosrdne Boha. Il ragazzo ora è padre di una immensa famiglia. Nella storia di oggi siamo voce di lui, del carisma di Cristo. Puoi seguirmi se vuoi, provocare risposte consacrati all'amore, che nessuno resista al chiamare di Dio.